sinul tatălui de la Calemă de Prăla. Bun, jane, că slujile de vlăsie. Oni vedea ce am slujia Domnul. Am un pic jane pe de vlăsie. Oni ai poznat Ruspoia Boha. Aleluia. Vorbina s-a vindu. Že hovorí ne stále o zmyšľaní. Vykladu si chodem, keď kaj hovorina sa spodala buďa. A je toto je tam, kde ste toto hovorili. Ničí sa má desiatky. Prečo nedávame svoje desiatky? Opráno gindá do malo trajo. Máme stále to svoje zmyšľanie. Kodú sa šim dáma benedá. To, čo sme od niekedy od niekoho počuli. Ke a my kam tazom arovaných angelí. Keď my dávame svoje desiatky, svoje peniaze do cirkvi. Opujú o citrom. Pujú a citrom. Mám ešte vezi temné. Nie je dobre robia s nima. Koho ženom super robia? Kto vie, čo s nima robia? Môj práva, môj fej. Môj bráda, moja sestra. Môj práva, môj fej. Brat, moja sestra, moja. Sprete nám tu, kej. Ja musím povedať. Keď šundá na sotro hlúpe, kada od desiatkenca te gerero, fej. Keby si naozaj ešte počul, že čo sa má robiť tými desiatkami, Kaba ti necham veričia od nás. Možno by sa ani do cirkvi neprišiel. Je danas to dosť pár biznis. Možno by si povedal, že toto je jeden veľký biznis. Ale kad ujde čip pre nás tu nevie. Ale o tom to ešte nechcem vám hovoriť. Áva, brava, a náhla vypia pod urba. Ale bude čas, keď aj o tom bude slovo. I kam je rád robu tu marelové. Cirkev potrebuje vaše peniaze. Je to bez čítel robu tu marelové. Boh nepotrebuje vaše peniaze. I kam je sa tu. Cirkev si ty. Tu čítel robu. Ty nepotrebuješ peniaze. Mám trobu. Ja potrebujem. Tu sa narizol do rúfe, nakýš aj Bože na lútu. A ty keď dáš, tak Boh hovorí, že on ťa môže požiť. Je tu vidno, bajta, že na Božan Gle sa vám prefíkať na chodajvac. Či sa Božan Gle? Niekedy nie sme takí múdri, prefíkaní. Na múdri. Múdri. Či sa vám, keď sa vám Božan Gle? Nie sme takí múdri. Odtiaľ tu menil Bože Bože na lútu. Boh hovorí, že on ťa požená. Desatí lovení, kam gerí. Keď dáš svoje peniaze do cirkvi. A ty čítaj je zbys. A ty to nerobíš. Tak tu lešie zobejte Bože na ľudu, kaj ty ľudí zdejlo a Bože k nízma. Naďalej ja očakávam, že by ťa Boh požehnal, za to, že ty sa modlíš, Bože požehnaj. A dneska na si, kodroky od večera, tiež sa požehnal ľudu. Dnes keď vidieť to, že naozaj ťa Boh požehnal. Kana de maj bár kríza, kana si jadne díle trajo. Keď máš vo svojom živote tú najväčšiu krízu. Finančná kríza, pena. Tú najväčšiu finančnú krízu. A tu či a vezaj des. A vtedy ty prichádzaš a dávaš. Kana to robú stredne s majbou. Kedy máš dávať najviac? Kana si ja vím. Kedy sejú? Kana najde, na tabele, maj budú roda. Keď oni nemajú, aby mali viac úrod. Pochálej. Sú hladní. A ty sa pochálu šu, ale nechám vieria, ja viem sa nasypí vej. Keď si hladný, tak daj do cirkvi a budeš nasýtený. Halleluja. Bo buď ty marala fuké, kýdo. Bo možno veľa krát ti dojde také zmyšľanie. Bo tam je spala na pastoru. Čo aj vypala pastoru, da? Že prídeš za pastorom. Alebo akár kváme kari changeli. Alebo môžem hoci kdo z tejto cirkvi. Ale tu keď vidom te dnes les dutri šala. Možno ti príde na mysle, aby si mu dal 200 alebo 300 eur. Ba 50. Alebo možno len 50. To je jedno, to je pravá tuke. To je jedno, Boh ti o tom povie. Nápko to te za tvoj tisti rojo. Tak nebuď tedy ten, ktorý si za to ti svoje srdce. Nápko to kvôli krele lobe. Nebuď ten, ktorý drží tie peniaze. Keď sa ochám ti vivo. Nebuď ten chám ti. Pochalo. Hladný. Keď kotáš ho aj tak pekali tu. Lebo to všetko aj tak zostalo na tejto zemi. To ti len tak Boh ti to dal. Kto na ti no. To nie je tvoje. Te odtiaľ nás tu, keď kotáš ten zveru, keď tedy chel, ti poslušnosť zanikalo. Boh ti to zveril kvôli tomu, aby videl tvoju poslušnosť tom. Ja som nebud príbehu, ja. Ja som počul veľmi veľa príbehov. A na bile, dine motora, dine kera. Keď oni prichádzali a odozdávali svoje auta a svoje domy. On sa sposlušnival do veske. Oni boli poslušní Boží. Šunde o hangole do veske. Oni počuli hlas Boží. Ty keď ale máme všetko, kýto ste sa spadlo. Ale títo ľudia už museli mať zmenené zvyšľať. Vieš, a navaka na čím idú nás to dobyť. Ja viem, že seria by si to nedokázal spraviť. Ty ma rotela veľká im tute. No, kam Boh prichádza k tebe. A ty na tuke. A hovorí ti. Mami, tu ty varami, dnes keď sa odtiaľ, tam bolo motory varikarské. Ja som, mne veľká došlo, že máš dať niekomu auto. A ty nás má to... Dajte ček. Dajte, či Keď sa vymýšľa nejaká, nebude mi idem a sa pak idem a vidiať. A naozaj, keď prišli
niște atea mișnică, ea fost în bărul ăla, de ți-o fiu pola, mă, dau să-mi breci. Prizul în fama, și-o dă că m-a stăt drumul, mai sunt mai la șou. Mă, nu vorbim, dar ești, mițele, ești viață, ești lepșe. Pe tema scut domnului. Te vii să-mi dau un rost, da. Mă, mi-e ce ide. Ale ia să-mi ne dau. Medic când cu două ori poșe din anii. Ia să-mi uite ce totul e mai poșe din anii. A bine că lăsați mă răzbiază în os. A bine că tu vă răzbiază în os. Vă răzbiază în os. Răzbiază în os. Cu fel de Tu bom te răspunde la un. Păi la mangete, de ce mă trebuie? Bom, bro, tai, tai, soia. De ce l-o dat în os? Trup te dau. Să o simți, să-mi simți, ce te mai dat. Al mă rog, idu-te la zna. Al mă ești nici la nevoie, nu e. Na, știi, da, o. Nu, nu poți da. Că ta mă opare, ci și pe s-o. O, ce au dat zubă, ești dat și ce fi pe s-o. Ați ales? O zime ești unul. Tu tiba la drăbă, tu la camitute. De la creație, de copii de hovări. Te pe șela cât o sunt o lucru, trebuie aici de Duh Sfântul. Alții trebuie o pereste. Dar cum n-am ținut trebuie? Și nu am vorbit. Poți la hlas Boșii. N-am făcut pe noții pe el, dar e feric. Tu m-am crezut la Iisova, tu vorbiți. Ne bugi batentul, e crici, e jiada, e atrosus. De ce pe n-am vrut de țipis la mișto? Eu nu vorbim de că crici e dobră. Și la țipis cu dobră? Dă-o vreo. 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 Pentru Gildo, Premișa Rapti, Primea noastră vă vină o spai, să nu pasi într-o lucru care e. Zmila noastră, Rozovera, îi duc afetelor. Rozovera, zbăuie. Ok, a vă vină să-ți pasi într-o lucru? A vorbim să-l duc afetelor. Ai, părma de o Mila, nu? A Mila mi-o vorbim eu. Te țipita la spidic pe Molocan. Știi că bisicricea de moie uha, pocaște bisicricea de moie uha. Ți pita la zăi. Bisicricea de si, zeapa de si. A milor mangi, cu doprie milor. Bă, o gândit-o priemne. Patruche ori mangi, mi-o gândit-o. Te vrea la bărnia nicomu zna. Ai vorba la drăzbi, pentru că sunt o ducă si, adion, senzitiv. Bă, omule, de duc să tine răm țitli. Bă, ți s-are glumbă. Unde e acolo? Lasă cuio, s-ai culungo. Ei, ia cuio, ia culungo. Nadiu, sensitiv. E veľmi citlivý. Care culungos pe care stai naševa? Ignorami. Așa cu... Ignorami de lungo în stai, dacă o puteceți. Vezi care e culungo în aș. Bă, care nu știu la zi de asta. Poți, Nadiu, am citlivit-o. O, e veľmi citlivý. A te țipi să apălește nașoa ta. Când ai răzat, ce știu că nu știu ce. Avem rama ca acest trup nostru este schișinasă la nivelul ăsta. Dacă din pică de această nouă să potrivești mișin, cred că conflict. Te șumeze cu un boss. Poți ceva, o lupa. Bine, bine. Aleluia. Aleluia. Final zic ei, Rimanon 8-5. Ce citam, Rimanon 8-5. Să Somebody, hallelujah! Rimano, what's the pay? The problem is that the person is in the premishlany. The problem is that the person is in the premishlany. No. But those who support the body, think on the things of the body. And those who support the soul, on the things of the soul. Because the soul of the body is death, but the soul of the body is life and peace. Pretože mysľ tela je nepriateľstvom naproti Bohu, lebo sa nepodriadí zákonu Božiemu, lebo sa ani nemôžu podriadiť. A tí, ktorí sú v tele, nemôžu sa ľúbiť Bohu. Halleluja. Je tu Gildo. Sa ma príhody. Mal také príhody. Keď masa. Otrovstvo. Zumalená z terénu mám kýbe. Pokúšali sa na... Zdiať sa chmotra. Aj, my pridem legenda, vorba z Dolinský, keď pala vorba z Dolinský, na jakú nevorba. Ja som hovoril podľa slova, že slovo podľa slova Božieho, že to nie je správne. Najmyšte teda skrýbe. Nie, dobre, sa dal viac rovať chmotrovské. Keď, kanatúža stredský bez. Lebo keď ty primáš chmotra. Tu šos, o kudu kýbov, skrýpil, kudu leša I dávaš ako keby ten motor, pasil čo dieťa. Tu šo spotkanie z úsosko peleske. I dávaš namiesto toho, čo ježiš má vykonať, dávaš to na motra. Budú ľudí na čiže nie je žiadna tradícia ako ty. A veľa ľudí o tom ani nevie, veľa Rómov to nevie, oni budú podľa tradície.
Bo Jezus aby vás chtěl na omilí si pivo. Ježíš přišel, aby nám přinesl spasení. A de kamera penejko de katolická čifra puti katolická de penejko do. A v katolických cirkvách hovorí o to. Kej kana o kej dva del. Že ten motor prináša. Skepilus. Je to takto, že ho ako keby spasil. A pači robila. Když nebude viac plakat. Pokada rovelinka de kamerí. Že keď ešte plače stále v kostole. Potom vyšiel medu rovelinky, ale buď. To je dobré, nech plače ešte viac. Kotelské pilde za kana, kotelor za kana. Že teraz Boh ho spasí, priamo teraz. Deko to neče, či bude kuchaj mozika. Ale to je jedno veľké klamstvo. Kaj predá zo dušmania do Romínu Gimbo. Ktoré dala diabol do romským zmyslom. Kaj si je hradba, keď odichote. To je tá hradba, ktorú diabol vyklad. Sa viame si te pagás. Ktorú my máme búrať. V nome Jezus. Amen. Halleluja. Si te pagáska dala hradby, čače. Musíme búrať tieto hradby. Kato búra nikto sa zazná na mende. Toto zlé, ktoré bolo v nás. Tieto výzvo mete žalo kanáky veľký ves. Premišľa, že by som išiel ja a zobrať si motra. Prečo máme katolickú kangeri. Ísť do katolickej cirkvi. Mes už na oča čimo. Ja, ktorý pozná pravdu. Žalé penou. Al Godfather. English Godfather. Kto to znamená Godfather? Krasný otec. Si to znamená krasný otec. A co je God? Godfather. Boži otec. Díky God. Andaleské vesť, ktorý som to potom máš. Jak Godfather. Si robil z toho človeka Boha? Jo, English Godfather, na? Anglicky sa to hovorí Godfather. A keď preložíš sa to výborba? A keď tu preložíš to slovo? Boží muž. Na, Father. Boh Otec. Sám tu Boh Otec. A je ten človek Boh Otec? Ty ale tu chodové šavorec, bez týchto skalíky kamery. Kde je ten človek toho, to dieťa, sú tri? A ťa lepa sa zborbí? Rozumieme, o čom hovoríme. A to si východ, ty si vzbúra nogindo. A toto je stále to zlé. To ty si prekliatia do malo trajo. Podpináša tie prekliatia do našich životov. Ale borba ledy vlesky. Podľa slova Božieho. Tuka na žastý grzná by katolickú kam do východu šavorec. Ty keď bereš tu dieťa do katolickej cirkvi. Čo si prekliatia východu šavorov. Ty dávaš na to dieťa prekliatia. Čači nosi, keď sa opala borba ledy vlesky. Pravda je taká podľa slova Božieho. Keď tu prinesie manušajské pildes. Bo ty ti hovoríš, že človek ho môže spasiť. Sáša Vlarkovské pivolka na Čipiru Vlote na papierské vôj. Jak môže prísť niekto k spaseniu, keď nevyznáva do svojich rúz? Čiže nám je taká dostrova piata, na? Ja neviem prečo, ale tým má, že... Vlote vedy chotek delma. Má Boh stále tam vedie k tomuto slovu. Vlarko, kde ste široká na dnes? Niekto dneska o tomto musí počuť. Asi tež na nejaký, ktorá je vôrta na vladel. Musíte vedieť to, že toto není správne pre Bohu. Toto si tam vymoz. Toto je tá poviazanosť. Biblia predel. Slovo Bože hovorí. Len keď vyznáš Pána Ježiša svojimi ústami a uveríš vo svojom srdci, že Boh skriesil z mŕtvych, ktorý môže byť spasený. A to predel Biblia. To hovorí Biblia. Vyrelko do Cinoša v rote, keď veľká dobra na Cinoj. Dokáže to dieťa urobiť toto, keď maličké? Čím by nie? Nemôže to urobiť. A on žiadne prieho od Bodojlo. A oni idú a hovoria, že je pokrstený. Čo len to je spajero? Dajú na to vodičku. Čo len to je šloro? Prekrižia, dajú na to kríž. A ten je to vôcí skrpíme. A hovoria, že on je spasený. A tam je Ježiš za kaná. Bum. A keď mu prišiel Ježiš teraz, bum. A nech sa grúdal. Jedné sekunde. Sam mladil jak? Jak sa iskrí. Teď mi to prudel pri ruky, kade javlo Jezus. Predišiel nad tým, že Bohom, že takto príde Ježiš. Tady blesko. Jako blesk. Kade javlo, ho čo mal loký zhod? Ale tu sa je toto nespečal, daj to máme studiť to. On nepríde pomaličky, aby si mal čas, padnú na kolena a prosiť o odpustu. Vojalo sa ni čo a dera. On príde ako zlodej v noci. A mesne šavorec. Miluje svoje dieťa. Zmíča nezleská rozhodel. Prečo ho neprinesieš Bohu? Malá šatánka, šan nezlesené kandery. Najlepšie miesto, kde ho môžeš doniesť, je cirkev. Kde si najbezpečnejšie. Ja je najbezpečnejšie. Si duj, del. Sú dvaja bohovia. Náhle, je del. Je jeden Boh. A je kraj. A jeden Pán. Sa ho si pekali tu. Ktorý je na tejto zemi. Bo tuž máno. Diabo. Si daj pekali tu. Je Pánom na tejto zemi. Ale si odzbrojené. Ale diabol je odzbrojený. Bo si porazený. On je porazený. Bo Jezus porazený dávno pro dušu. Ježiš ho porazil na kríži. A si je del, kaj si kodom som kratá som treba kade fú. A je Boh, ktorý učinil celú túto zemi. Si je baro del, kaj si je del.
Je jeden veľký Boh a on je jediný Boh. A si nech si to už malika, je či na celé svete odpíčiva. A je maličký diabol, ktorý... Nikomu nehovor, že je blázon. Keď Feriko dohodí lokom od metalové DLS. Lebo blázon je ten, ktorý hovorí. Biblia pohľadlo. Biblia o tom, čo hovorí. Ty varme pre nás, kade čila sme sama, pre nás. Veľa krát hovoríme, ak sa nespadáme. Biblia hovorí, kade nám by stresu a penec gum, penec kodí vodba. Zabudu, až sa povieš to slovo nekedy. Ja čo bylo. Ja, ja ti je blázon. Ja to bylo. A to ten blázon. Na pene nám vám hovorí, kde bylo. Už nehovorte, že ja blázon. Bo tam je, že sa hovorí, kde bylo. On už miluje Ježiša, on je spasený. Kráľov finále. Biblia píše, že môj ľud hynie z neznámosti. Biblia píše, že môj ľud hynie z neznámosti. Či píša raz Boh, ale to bolský. Nepoznáme slovo Božie. Aké raz prvnú došá. Robíme veľa hriechov. Halleluja. Rímanom 12.2. Takže kto dostal ten kres? Naši tu ten estuke. Naši tu ten estuke. Môže si tu povedať. Odeho žanú murelo. Ešte Boh pozná moje srdce. Čo tu šajný kres, ktorý máte? Čo ty môžeš vidieť na mne? Ale do pánu, do ten stup tam tuke. Ale brat moja sestra, ja ti musím povedať jednu vec. Prečo by nám ten kres mal všetko pravil? Ja nehovorím, aby si sledoval ľudský život. Ale si toho prvý za fruto. Ale musíš mať na sebe to ovocie. To najprv bude fruto. Keď nemáš na sebe žiadne ovocie, to ničo robí. To bude vidno. Ty kam sme vedel les. Ale keď miluješ Boha, to ničo robí. To tiež bude vidno. OK. Rímanom 12.2. A nepripodobujte sa tomuto svetu, ale sa premiňte obnovením svojich myslí, aby ste skúšali, čo je vôľa Božia, to, čo je dobré, ľúbe a dokonalé. Amen. Lebo tu aj o šunda. To sme veľakrát počuli. Ty keď sa chceš aj vycházať, ešte môžeme vidieť. Bude na kresa, ako to sú kredota by ľúma. Keď nebudeme robiť to, čo robí tento svet. A ako to, že nás sú i vlášo, sú najvlášo. Vidíme, čo je, vieme, čo je dobré a čo není dobré. To podstatnilo sa si kate. Ale podstatnejšie, čo je tu. Tie obnovy nás a margindo. Aby sme obnovili naše zmyšľanie. Obnovenie sú na mysli. Obnova mysli. Feri ty, obnoví sa ti do kindo. Keď si obnovíš svoje zmyšľanie. A tu či sa nám tie vojele do lesky. Vtedy si vo voľi Božej. A si chcem dem. Preto som povedal. Ten aký na lesky Biblia. Keď nečítaš slovo. Či sa nám tie vojele do lesky. Nie si vo voľi Božej. A si tu keď pár ste kedy zvali sovské buťa. Preto ti je ťažko urobiť nejaké veci. A na vajacu teraz tu nevie te kedy. Keď niečo vám povedal. Daj ten pár si te kedy kodo. Je to veľmi ťažké. Si te chádzame tu menca. Musíme sa s vami hádať. Halleluja, Miloš. Miloš. Čo mám? Ale prvý si kes? Chcete ten model? Tu to hovorí Boh. Kam je zvedel les? Miluješ Boha. Ta čišne nebudú ale do lesky. A nepočúvate slovo Božie. To sa kam je ten nosí. Prečo, lebo som mladší? Áno. Pána mám vietok aj ordinál, tam je tvrdšie, ale aby vás nebudú ale do lesky. Ja si pýtam odpustený, že hovorím tak tvrdšie, ale prišlo slovo Božie. Keď mám vietok, lebo nás sa tu hovorí nás aj tvrdšie, jak sa. To my už budeme potrebovať hovoriť tvrdšie trošku. Nahajno. Prečo tady kázy? Počuli sme jednu káze. Pane hovoril s tvrdou. Tak hovoril tvrdo. Na nezakom ľudu hovoril a kozma. Ja v každom druhom slove som sa nachádzal. Kde kanál šutnem kvôli káze. Ale keď som počul tú káze. To mám fedrie sa zmami. Už mi bolo potom aj lepšie. A ľahšie sa zmami, keď kerovali som tie rozhodnutia. Už mi bolo ľahšie urobiť nejaké rozhodnutia. Ale to vidí, ktorá sa tu mení, kodol tu, kdo Jezus Pavel, tu vieš, kerej ma koša, kerej ma to. Ale keď stále budeme prinášať iba mlieko, že Ježiš vás miluje, môžete aj to, môžete aj tamto. Zara tu je som pendáste, biblická. Ten je Pujo povedal biblické. A my, pastorov, raz zodpovednosť. My, pastori, máme za vás zodpovednosť. Nahod tedy, tie kontroly nás tu mali trajúra. Nie, kontrolovať vaše životy. A mali zodpovednosť, si. Naša zodpovednosť je tá, aby ste nás umiedli, aby sme vám hovorili pravdu. Straight away.
priamo. Nabol Dumnezeu vorbi. Nu e nimic obrat, obratene vorbi slovo. Te lichesc, te te lupravi cu cipa rodi vas. Vidi că tvoi život se ești nemeni. Și vă dezvăduiesc. Tak nehľadaš pravdu Boha. Să ne crezi, ne cam vieni.